Všetci znamenie raka, toto je pre vás na október 2023. No je to aj moje znamenie, tak som zvedavá, čo nám vyjde a na čo sa máme tešiť v októbri. Máme tu archaniela Michaela, archaniela Michaela a uvidíme, čo povie. No. Anjeli, archaniel, duchovný sprievodcovia, archaniel Michael. Archaniel Michael, Boh, vesmír, zdroj, povedz mi. Znamenie raka, ideme na, presúvame sa na znamenie raka, vyčistí archaniel Michael tento priestor. Vyčistí tento priestor archaniel Michael. The Tower. Archaniel Michal, znamenie raka. Znamenie raka a október 2023. Znamenie raka, október 2023. Čo som pozerala, ostatné výklady od iných, čo robia, tak vám radci vychádzalo tam veľmi celkom, ako také, viete, ako stále vám vychádza dobre. Ale my to tu máme komunikáciu s niekým z minulosti. Niekto k vám prichádza v októbri z minulosti. Niekoho, koho poznáte. Tam bude tá komunikácia. Príde to veľmi rýchlo. Ale čo chcem povedať, The Tower je nečakané. Takže vy to nebudete čakať, tento rozhovor. Absolutne nie. A tento rozhovor vám prinesie silu a pravdu. A vyjasnenie. A vy od tohto rozhovoru v októbri budete radci vedieť, čo máte vo živote robiť. Čo, ako ísť ďalej. Neviem, kto to bude. Uvidíme ďalej. Six of Cups je aj tá melancholia na minulosť, ako keby ste spomínali. Hej. Máme tu The Tower, máme tu Eyes of Swords. Eyes of Swords je pravda, je to jasnosť. Strange sila. Dodávam to silu. Toto uvidíme, máme tu Five of... To, čo vidím, je Five of... Once. Boj. Buď sami so sebou, so svojimi emóciami, alebo s niekým. Can be. I don't know. Vidíme ďalej, raci. Stále vám hovorím každý mesiac sen, aký som mala predtým, než som vám robila. A rozmýšľam, či som mala teraz nejaký sen. Mala som zvláštne sny, ale viete čo, že teraz v poslednom čase zabudám hneď, ako sa zobudím. Už nepamätám si na nič. Čo na jednej strane je to dobré, pretože moje sny sú šialené. A na jednej strane je to také, že aj keď tam bol nejaký odkaz, tak som zabudla. A mne sa sníva s Ukrajinou, alebo s vojnou na Ukrajine a s Hitlerom a s tým, akože viete, že ľudia plačú, lebo sa mi snívalo toto pred týždňom, pred dvoma týždňami. A ako musia odísť, bojovať muži a ženy plačú. A ja som iba taký, ako keby... Jak tretia osoba, ktorá pozerá na to, jaký by film, ale som pritom napriamo tam. Je to veľmi taký zažitok, že cítim všetko to, tú ľútosť, jak oni plačú po svojich mužoch a deti plačú po otcoch a berú ich niekam preč a oni idú bojovať. Toto sa mi snívalo a bolo to veľmi taký zažitok. Vojaci strieľali, videla som tanky, ako išli ukrajinskí vojaci a toto. Je to také ako keby varovanie. Veľmi to. A ja už ďalej vám nepoviem nič. Uvidíte sami. Niekto múdry mi povedal raz, jeden múderland, že nevenuj sa politike, venuj sa kartám. Tak sa budem venovať. A už som ticho. Archaniel Michael. Archaniel duchovný sprievodcovia, Boh vesmír, zdroj, znamenie raka. The Chariot, ok, toto je dobré. The Chariot. Čo ešte v októbri 2023 a znamenie raka?
Oh, The Wheel of Fortune, King of Pain, dobré. Ja to je, to je ako všetky, všetkým. Tak ako všetkým vychádza, čo keď som pozerala výklady pre vás. Oh, good. Good. I like it. Dobre. Dobre, super. Super, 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 super. OK. Takže máme tu The Chariot, ako prvé vám vyšlo. Druhé vám vyšlo do Wheel of Fortune. Prekonanie veľmi, veľmi ťažkých prekážok, ktoré boli veľmi hnusné prekážky, ktoré vás dali na kolena, no, prekonanie týchto prekážok. Ďalej Seven of, nie, najprv vám potom vyskočilo The Wheel of Fortune. Wheel of Fortune je osud. Osudovo toto sa malo všetko stať, pretože toto bol plán, aby ste niečo dosiahli, alebo ako keby vás osobný rast s týmto spôsobom ste o mnoho silnejší, ako vám vyšla karta Strange. Takže toto také je important pre vás. The Wheel of Fortune, koleso šťastia sa roztáča. Máme tu Seven of Wands, bránite sa, ste chránení v podstate. Ste chránení vesmírom, zdrojom, Archanielom Michaelom. Ste chránení. Aj ona tu má, čo som si všimla až teraz, moje oči tam išli na ramene, má nakresenú tú runu, ochrannú runu. Tu ma niekde, neviem, či je vidieť. Nevidíte asi. No, potom vyskočil King of Pentacle, to je veľmi dobrá karta prosperity a peňazí, stabilita, áno, zodpovednosť. Akože za, ako budete vedieť, kde peniaze dať, ako investovať, trošku sa pozbierate sa hore. Eight of Swords Reverse, to znamená vaša myseľ, vaše to zdravie, to psychické, žiadne ilúzie, jasná myseľ. Hej? Žiadna, nič už nebudete si o sebe mysleť. Hneď v zápäti vám vyskočilo Nine of Swords Reverse, takže... To je to najlepšie, čo mohlo vám vyskočiť, radci. A to sú obe karty depresie, veľkej tej myšlenia, viete, až obsedantné myslenie. Potom trápenia veľkého, že až vám doplaču to zúfalstvo. Odchádza pre vyliečenie z tohto. Áno, už to nebude. Nebudete po nociach plakať, že čo toto... ustúpi to. A Ice of Wands vám vyskočilo potom ako posledné. A toto je veľmi úžasná karta, pretože toto je nový začiatok, nové veci, nové projekty, nový štart. Svieži štart, áno. Takže veľmi dôležité karty, úžasné karty, ktoré vám mohli vyjsť na október a ja by som si želala aj pre vás, aj pre seba, aj pre vás, aby sa to splnilo. Aby to konečne prišlo pre vás všetkých, ktorým sa ešte nesplnilo, čo som ja hovorila vám predtým. Želala by som si pre vás, aby ste mi písali, že áno, splnilo sa mi, áno, ja to mám, to prišlo to, a tak bola by som veľmi šťastná, ak by sa vám to splnilo. No, ideme ďalej. Vidíme, čo ukážu tieto karty, Everyday Witch. Tak, dýchom sprievod sa via. Page of Pentacle, dobrá správa, čo sa týka financií, kariéry. Wow. A vie smer. Áno, lebo on tu má taký, jak miešok, viete, niekedy to bolo, čo nosili so sebou. A tam má mince, má mapu a má smer. A už vie, že aha, už viem, kam mám ísť. Mám peniaze, mám to a už viem, čo mám robiť, ako to mám spraviť, viete, že ako už viem. Tá cesta už je jasná. Čo ešte? The Seven of Wands, znova bránenie sa. Ubránite sa s neškodníkom, ubránite sa Seven of Swords, ako sú zrady, podvody a všetkým týmto veciam. Nikto vám už neukradne. Nikto vám už nevezme šťastie, nikto vám nevezme nič. Viete, čo som ja povedala? Pretože mne Boh stále ukazoval, že je niekto, kto mi stále kradne moje šťastie a je toto a toto a už som mala niečo dosiahnuť a zase nič, hej? A už niečo a zase nie, lebo že niekto mi kradne a takéto veci. Lebo mňa veľa preklinajú, mňa neznašajú veľa ľudí
a veľa nepriateľov mám, či po spirituálnej strane, či na zemi, hej, veľmi veľa nepriateľov a veľmi ťažké hrešenie a veľmi ťažké na mňa dávanie energie. A ja som si povedala, a dosť. Stačí. Uzatvorila som sa, zatvorila som sa. Úplne. A povedala som si, nechcem absolútne už nič. Budem sa starať sama po seba, budem sa starať o to, čo mám a absolútne ma už nič nezaujíma. A verte mi, že som sa ta, že takto sa bránim, takto sa chránim. A som už opatrnejšia. No, naučila som sa. To bola pre mňa lekcia, nebyť tak otvorená, nie až tak veľmi nedôverovať. A naučila som sa. A už teraz nie som tak otvorená, nie som tak dôverčivá, nie som tak naivná už. A už ma takhle nikto neoklame, hej? Že už, ja už tak mám to, že... Čo ďalej ešte? Pre znamenie raka na október 2023. The Ace of Swords reverse the Four of Swords. Ja si myslím, že mali by ste si trochu odpočinúť, zrelaxovať, aby ste mali jasnejšie vo mysli, aby ste mohli to preseknúť. Áno, to, čo máte. Objasnite mi Ace of Swords reverse. Nemáte pravdu. Nevidíte pravdu, ale chceli by ste vedieť, ako to je, čo možno po niečom túžite vedieť, nejakú pravdu. Ace of Swords reverse. The Five of Swords, prehra. Prehrali ste mnohokrát, boli tam faily, kedy ste padli na kolená, no, že bolo to pre vás ťažké. A vy sa pýtate, prečo? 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 Vy keby ste mali tú možnosť, že ísť hore do neba, tak by ste chytili asi Boha takto a pýtali by ste sa, prečo? Jak tá povedala, what's the reason? What's the Aký dôvod? Hej? No, že v takom prípade ste teraz, v takom stave ste momentálne. Ale to, čo hovorí, what's the reason, je... Prešli ste si veľmi ťažkým obdobím. Ten of Wands, kedy už nevládzete, ano, dnes už to. Nevládzate to už niesť. Tam prichádza The Tower, kedy vy sami urobíte, viete, bo to ona urobila toto. A sa smeje sa, vidíte, smeje sa. Proste urobíte ten strih taký a objasnite mi The Tower. Vidím kartu Ten of Pentacles. Znova Eight of Swords reverse. Myseľ. A do Hangman. Necháte ísť tie ilúzie a tie myšlenky, nepravdy, klamstvá, ktoré vám boli povedané, alebo ktorí vás dali do toho stavu ilúzií, ktorí vás dali do ťažkého stavu depresií a do ťažkého stavu veľkého smutku a sklamaní. Nechávate to ísť. Tam príde do Tower, že necháte to ísť. Tak ako ja. Urobila som to rozhodnutie, nechávam to ísť a mňa už ďalej nezaujíma nič. Hej? Ten of Cups a The Judgment, veľmi krásna karta, kedy budete v pohode, v poriadku, harmonia, domov a to všetko, čo sa týka rodiny, tam nastane taký pokoj. Ona si tu spieva, hudba, The Four of Wands, reverse, to je taký nestabilita, nie domov. Možno mnohí z vás, ja samotná, nemám pocit domova, nemám pocit stability. Nie, že pocit domova, ale pocit stability, že tento domov nie je stabilný, áno, že stále musím niečo robiť, aby som mala domov. Takže aj vy, možno niektorí z vás také podobné majú, že necítia stabilitu, nemajú dom. Buď finančnú stabilitu, buď domovskú stabilitu, buď rodinnú stabilitu, áno, stále vám niečo chýba, že nie je to stabilné. Ako sa to zmení? Máme ešte jeden balíček, takže už len poslednú kartu. Tam prichádza dar. V tom prípade sa to zmení na dar, že vám prichádza tá pomoc. Ako, to je taký danie vám. Máme ešte tu máme balíčky, ktoré použijeme.
Ešte tento. Počkajte, či mi dalo to video o prečo byť satanistom. 27 minút ešte. Pozrite si potom, ak máte záujem dnes. Tak. Hrad si. Michael Radzi, Boh posmeňuj zdroj. Na mene raka, oktober 2023. Čo ešte musel vedieť, čo obecne o sebe. Do Kino Swords. Do Aid of Charles. Je tam to, že odchádzate a nechávate ísť. Do Handman karta. Nechávate ísť to také príliš logické zmýšľanie, prílišné rozmýšľanie. Eight of Swords reverse. Nechávate ísť také ilúzie, také, lebo Eight of Swords je o ilúzii, o sami seba klamanie, o tom, že niekto vám niečo dal do hlavy a vy to neviete dať preč z hlavy, hej, že proste to, keby ste odchádzali od toho preč, čo to je? Čo to je za myšľanie? Ukazujú mi karty. Počkajte. Povedzte mi, čo to je. Čo to je? Čo nechávajú izraci v oktobri? Zaseknutie. Meditácia, hlboké vedenie, že viete, share your gift. Vy ste veľmi, veľmi takí, ktorí máte veľa informácií vo sebe samým. A pri meditácii dokážete príjmať mnohé informácie, nezabudnite na to. Meditovať nemusíte len so zatvorenými očami, ale meditovať môžete aj počas chôdze, počas pitia kávy, počas ticha, že môžete meditovať, áno. Máte nejaký dar, ktorý máte sa podeliť. Nechávate ísť. Čo nechá? Adolf? Nádej vo pracovnú pozíciu. Nechávate ísť nádej v pracovnú pozíciu? What the hell? Objasnite mi to, prosím vás. Archaniel Gabriel vás prevádza a znova Seven of Wands to bolo, nie? Shield yourself. Chlupky mi zhoreli na sviečke. Počúvajte ma. Takto. Chráňte svoje sny. Chráňte svoje kreatívne myslenie. Nehovorte nikomu. Nehovorte nikomu, čo ste vymysleli, akú kreativitu ste vymysleli, čo by vám mohlo pomôcť do života, pracovné pozície. Verte, že to dosiahnete, ale nikomu nehovorte, že idete na nejaký pohovor, že ste našli nejakú prácu, že máte isto a to. Nehovorte nikomu nič. Chráňte sa. Nebuďte tam, kde sú negatívni ľudia. Choďte preč. Chráňte sa. Nepozerajte veci na internete, ktoré vás zasahujú, ktoré vám dávajú zlú energiu, ktoré vám správi videá, kde sú konflikty a to vypnete to. Chráňte sa. Potrebujete byť v energiách, kedy ste čistí, bez zásahov ostatných, pretože ako ja mám veľa nepriateľov, možno aj vy. Ani o tom neviete.
že veľa ľudí vám závidí, veľa ľudí vás hreší, veľa ľudí vám nadáva. Skúste nosiť takéto ochranné veci, pretože potrebujete. Áno. Ako prvoradé je, lebo trikrát vám vyšla karta bránenie sa. A potom ešte shield yourself. Potrebujete sa chrániť. Potrebujete chrániť svoje sny. Potrebujete chrániť to, čo chcete. Dosiahnuť svoje schopnosti. Budete sila. Dvakrát sila. Ste veľmi mocní. Ste veľmi mocní, ste veľmi silné duše. A máte veľmi silnú obranu práve Archaniela Michaela. Ako keby jeho bojovníci. Čo ďalej? Pre znamenie raka. To hermit. Poznávanie svojej duše, poznávanie svojej sily. Pre vás je veľmi dôležité. Vy ako keby ste sami sebe povedali, že je dôležité nájsť, kto ste a čo všetko dokážete. The lovers. Vyber si. Láska. Spojenie, spriaznená duša. Máme most, cez ktorý prechádzate. Je to, prejdete po tom moste. Choď si sami, pretože všetko ste zvládli sami. Ale zvládnete to, vy prejdete po tom moste. The Handman, opačne. To, čo... Two of Cups. Stále dookola tie isté veci, ten istý zlý pattern, čo sa týka lásky, spojenia a toho všetkého. Stále ten istý pattern robíte. Ako sa to zmení, tento pattern? Sa ten pattern zmení. Ten pattern sa zmení na veľmi skvelé, pretože Three of Swords, lebo ten pattern je taký, že vždy zranenie, odchádzate preč, potom naspäť sa dávate dokopy. Tam prichádza slnko. No, objasní sa to, vylieči sa to, vyrieši sa to a ten pattern sa skončí šťastne, pretože slnko je šťastie. Dáme teraz ešte tieto, ešte raz. Povedzte mi pre rakov oktober 2023. Aký bude oktober pre rakov 2023. Už nemáme veľa. Halloween. OK. Vy práve teraz prebiehate alebo budete prebiehať veľmi hlbokým liečením. Veľmi hlbokým levelom liečenia. Ďalej máme spojte sa so svojou rodinou duši. Ako sa to povie, neviem. Rodina duši. Aj my sme. Ak súzníme spolu, že máme sa radi, pozeráte radi na mňa, to sme, patríme medzi tými, rodina duši. Povedz pravdu. Uvidíme akú, pretože ja neviem, akú pravdu povedať. Povedz pravdu. Svetlo, biele svetlo. Máme tu prvého aniela, máme tu druhého aniela. Dar od Boha. Archaniel Sandalfón. My, anjeli, ti prinášame dar od Stvoriteľa. Máme tu Halloween, október. Halloween je 31. októbra, takže mesiac, celý mesiac od 1. až do 31. Ten dar od Boha môže prísť. A on mi spadol na kartu, lebo ja tá karty mám položené. Na the world. Do konca mesiaca, the world je koniec. Hovorím, od
od 1. októbra do 31. Biele svetlo, povedz pravdu. Eyes of Swords. Biele svetlo. Niekto, kto je veľmi dobrý človek, k vám môže prísť. Niekto, kto vám chce dobre. To môže byť niekto z vašej soul family. To znamená aj niekto cudzí. Kolega, kamarát, alebo niekto, koho stretnete, vám niečo povie také, čo vás hlboko zasiahne. Jak by vám pravdu niekto povedal. A toto vás vystreli. Ano, hore. Tam taký dar od Boha. Ľudia vám ubližia a tvária sa, ako keby ste vy ublížili im. To je nespravodlivosť, ano. Pretože oni ubližujú vám a tvária sa, ako keby vy ste ublížili im. Vyčistite svoj priestor. Veľmi hlboké čistenie, vyčistite sami k seba, vyčistite svoj priestor od takýchto ľudí. A tak, ako som povedala, nepozerajte správy, nepozerajte to, čo vám ubližuje, chráňte sa. Protect yourself, shield yourself. Ochraňujte sa, vyčistite svoj priestor a chráňte sa. Pretože niekto vám nechce dobre. Lenže tam zasiahne niečo, čo vy sa spojíte s niekým z vašej duševnej rodiny. To nie je rodina, čo na zemi, ale duševná rodina. Čo v nebi sa poznali ste sa ako duše ešte, keď ste boli stvorené. Hore ste spolu strávili nejaký ten čas a potom ste išli dole na zem. A vy ste porozdeľovaní po celom svete, áno. Ale vy sa spojíte. Povedia vám pravdu, Eyes of Swords. A vy od tej pravdy tam niečo. A čo to bude? Čo sa stane potom? Povedzte mi viacej. Sila znova, trikrát sila. Veľká sila. Čo to bude, Bože môj? Až sa bojím. Čo to bude? Oni nepovedia, oni také veci neotvoria. To je proste, oni toto, čo majú povedať, toto, oni takéto hadanky dávajú, viete, hadanky dajú a potom, keď chcete vedieť viacej, že čo, ale čo, o čo ide, nepovedia nič. Radi robia prekvapko. A vyšlo karta yes. Je to pravda, čo hovorím. Takže sila trikrát vám vyšla. Sila. Ďalej áno. Áno. Archaniel Rafael, prosím, pomôž mi veriť svojim pocitom. Nech sú barometrom mojej pravdy. Alebo barometrom pravdy. Že proste to, čo cítite, že napríklad niečo sa má stať, niečo má prísť, niečo sa dneska stane. Takže by to bolo ako pravda. Akože veriť sám sebe. Proste veriť sám sebe a svojim pocitom, svojej intuície. A to je pravda. Takže u mňa s Pánom Bohom. Ste v bezpečí. Takže vy ste urobili. Vy ste sa začali brániť, vy ste sa začali chrániť. Asi ste zistili, že máte okolo seba veľa potkanov a začali ste sa brániť. Ste v bezpečí. Držite si to. Toto, čo ste si zasadili, čo roky čakáte, držite si to a hovoríte si, a už nedám. Hej, už ti nedám. To je ako keby ste mali plamienok sviečky tej nádeje a tej viery a bránite si, hej, že by nikto nesfúkol, že už nie. Už nie, už nedám. Už nedám. Tak robíte. A zlepšenie zdravia. Takže ak ste mali otázku, či vaše zdravie sa zlepší, radci, zlepší sa. Je tu Archaniel Rafael. Ďakujem za vyriešenie tejto situácie zdravotnej. Zlepšenie zdravia. Archaniel Rafael. Takže a vaše zdravie sa zlepší. Vaše psychické zdravie sa zlepší takisto.
prestanete myslieť na takéto veci, budete mať jasnejšie a bude to s vami o mnoho lepšie a krajšie. Ideme na lásku. Láska a raci. Láska a raci. Láska a raci, znamenie raka a láska, október 2023, nevinná láska, detská nevinná láska, vás čaká. OK, počkajte, dáme to takto. Niekto sa pripravuje k vám a je šťastný, že k vám príde. Je to niekto sa k vám teší, ako keby z nebie spadol. No, je to niekto nevinný, niekto taký, kto je detská, taká detská hravá láska, áno. A je to niekto, kto je vysoko, nula. Dávajú pozor na neho. To je, aké by iba k vám mal prísť, radci, že? Vidíte? To je the full, to je nový začiatok, ale ja podľa obrázku robím, lebo to tie karty, to sa inak nedá. A ako keby dávali pozor na vidia aj tu, že on stúpa vedľa, ale dávajú na neho pozor. A to môže aj žena, to nevadí, to nemá pohlavie, ale niekto k vám ide, viete, že a ďalej tu ma pripravuje sa už, vidíte? Pripravuje sa. Ďalej tu takisto sa usmieva, má vašu fotografiu, možno vás sleduje niekam na Instagram alebo Facebook alebo tak na sociálnych sieťach. Môže byť, že vás sleduje. A sú tam knihy, Facebook možno. A je tu sleduje vás. Lebo tu je vzadu a tu je tá žena, ktorá sa tak, viete, to, a tu a vzadu je muž, ktorý ju sleduje. Sleduje vás na nejakej sieti. A tu tie kozičky sú, aj tu sú vaše kozičky, ale táto dievčina ho veľmi tak s ním robí. Nepáči sa. Oh God. Možno sa bojí odmietnutia, viete, preto nič nerobí. Pretože bojí sa, že ho odmietnete. Alebo ju, že odmietnete, tak radšej sa drží takto v pozadí a sleduje vás iba. Ale chce za vami prísť, chce niečo spraviť. Čo ďalej v láske? A oktober 2023, znamenie raka. Si perfektná pre mňa, perfektný pre mňa. Proste ste perfekt. Jeden pro druhého. Veľmi. Desperate. Veľmi, veľmi túžite. Vy alebo on. Veľmi. Šťastie. Po šťastí s vami. Je to niekto, kto veľmi vás chce konečne stretnúť, alebo chce sa s vami stretnúť, možno ste oddelení od seba. Komunikovať, veľmi, veľmi chce s vami komunikovať, veľmi chce s vami hovoriť, až potom veľmi túži, strašne potom túži. Je z toho už úplne hotový. Chce prísť k vám takto, prekvapiť vás. Chce s vami komunikovať. Pozrite, anjel komunikácie. To by bolo pre neho veľké šťastie pre tú osobu. Áno, to by bolo pre tú osobu obrovské šťastie. Chce vás požiadať o ruku. Tam je to veľmi hlboký cit. Veľmi. Ale zase na druhej strane romantické. Ale čo sa týka biznis a peňazí, tam vám vyšlo na začiatku. Môže to byť aj biznis partner, biznis príležitosť. Takže aj keď peniaze chcete. Ste pre tú osobu veľmi špeciálny. Veľmi špeciálny ste pre tú osobu. Vidí vás vysoko.
To, čo dávate, aj dostanete. Už čo skoro. Takže už čo skoro, lebo október. Ja vám hovorím, že vyskočilo mi na október. A toto ešte som vám nedala Archaniela Michaela. Archaniel Michael. Znamenie raka. Znamenie raka. Toto je vaša životná cesta, váš životný cieľ, vaša životná tá, ktorú máte urobiť. Odseknúť sa. Máte zavolať Archaniela Michaela na pomoc, aby svojim ohnivým mečom odsekol strach, drámu a ostatné veci, ktoré vám nerobia dobre a ktoré vás berú od mieru vo vašej duši. Takže zavolajte ho, aby odsekol vás od strachu a od toho všetkého, tej neistoty. Neistoty a od toho, že pochybujete. Áno, nech vás od toho odsekne. Ďalej, domáca úloha pre vás, raci, na október 2023. Domáca úloha pre rakov je... Máme túto kartu, vychádza von a to je akceptácia. Neviem, čo znamená quirks. Už som na to neprišla, vidíte. Čo to znamená? Quirks. Teda my chodíme do školy, nie? Ja chodím do školy na angličtinu. A tam používame Google. A učiteľka hovorí, nepoužívajte Google, pretože ja potrebujem vedieť, na aký úrovni ste angličtiny, že by som vás vedela učiť ďalej a vy používate Google. Quirks. Vrtochy. Akceptujte všetky, budem, no ako ja akceptujem všetky moje vrtochy a uniqueness, toto svoje unikátnosť, ktorú vy ste. Moje obľúbené vrtochy? Zvláštnosti. Zvláštnosti, nevrchno vrtochy. Skôr zvlád nedostatky, zvláštnosti, rozkoš, také niečo. Toto, čo ste vy, hej, že nikto iný, iba vy, ste ten originál, unikát, áno, tie vaše to, čo pre vás je a vaše, čo sú, máte napísať, čo sú vaše, tie také špeciál, čo je na vás také špeciálne, akože čo, áno, čo môžete potom vyvíjať. Takže toto bol váš výklad, raci. Ja sa teším. Vyšlo vám celkom dobré. Čo sa týka financií, zdravia, kariéry, aj lásky. Tam je niekto, kto vás sleduje. A uvidíme ďalej, čo bude. Áno, budeme sa ďalej tomu venovať. Takže dúfam, že sa vám páčilo. Majte sa pekne a my sa uvidíme už čoskoro. Pa.